také auto. No môžeš. A toto si tu ešte aj zavesíš, ale jebujem ti. Toto má jaký airbag? Toto je, tu ja nemusíme dole dávať. Ja on sa tuto ihrá. Dolby Digital. Kde mám onu? Kde ten robí aké zábery? No, toto mi povedz, ak preťahneš. USB. Asi sa dostaneme. Asi, hej. To nie je musíme to dať ešte.